Vítam ťa pri dnešnej meditácii a prajem ti krásne ráno. Pohodlne sa usaď alebo ostaň ležať, ak ešte ležíš. Dopraj si hlboký nádych, výdych a ešte raz hlboký nádych a výdych. Ako sa dnes cíti tvoje telo? Nič nebolí, alebo cítiš niekde nepokoj? Iba si skús oskenovať telo a prísť na to, či niekde cítiš nepohodlie. Pokiaľ áno, skús to zmeniť, nejak sa pohnúť alebo poškrapkať, a pokiaľ cítiš vnútorný nepokoj, sústreď sa na to miesto. Zhlboka sa nadýchni a skús do toho miesta fúknuť. A teraz si dopraj ešte jeden hlboký nádych a výdych. Zavri si oči, ak ich ešte nemáš, a poď sa so mnou ponoriť do dnešnej meditácie. Predstav si, že sa nachádzaš na horskej lúke. Všetko je tam pokojné, horskú lúku obkolesujú stromy, les a slnko svieti, na oblohe je iba pár obláčikov. Je ti tam veľmi príjemne. Skúsi ľahnúť na zem a odpočinúť si. Dopraj si pár hlbokých dychov s pocitom, že púšťaš všetko to, čo si prinášaš, a otváraš sa novému, čomukoľvek, čo ťa dnes čaká. Zrazu cítiš, že ti z nôh akoby korene začali rásť do stredu zeme. Ukotvuješ sa. Cítiš, ako ťa zem vyživuje, ako sa cítiš pokojne a príjemne a ako sa cítiš podporený alebo podporená. Naozaj, zem ti prináša podporu a oporu. A tak chvíľu vydrž a užívaj si ten pocit. Buď s ním. Môžeš si povedať pritom aj mantru. Zem ma podporuje, zem je mojou oporou. Zem ma podporuje, zem je mojou oporou. Po chvíľke zistíš, že korene sa ti začnú vraciať späť do nôh. A tak je čas späť sa postaviť a ísť sa prejsť k lesu. Zistíš, že pri stromoch je cestička, ktorá akoby čakala na teba. A tak sa rozhodneš, že po tej cestičke pôjdeš. Kráčaš cestou, všímaš si rôzne vône, vánok, pár rastlín, ktoré sa nachádzajú popri ceste. Všetko je to nádherné. Zrazu započuješ šum vody a začneš sa k nej približovať. Cestička ťa doviedla až k vodopádu. Vodopádu, pod ktorým sa nachádza malé jazierko. A tak premýšľaš, či do toho jazierka vstúpiť. Jazierko ťa až magicky láka. A ty si vravíš,
že sa nie je čoho báť. A tak tam vstúpiš. Najskôr jedna noha, potom druhá, vodu máš po pás a zrazu až po plecia. Voda ti príde čistá, kryštálová, veľmi priehľadná a zároveň veľmi pokojná. Príjmi čistotu tejto vody a dovol jej očistiť ťa. Dovol jej nechať odplaviť všetky negatívne, nepotrebné myšlienky alebo emócie a spočiň v tej čistote. Zrazu zacítiš nutkanie postaviť sa priamo pod vodopád. A tak si vravíš, že to skúsiš. Ideš priamo pod vodopád a dáš si podoň hlavu. Aké máš myšlienky teraz? Všetko sa odplavuje preč. Je tam veľmi prázdno v tvojej hlave. A ty sa cítiš čisto a prirodzene. Takmer pripravený začať nový deň. A tak vylezieš z jazierka. Zrazu cítiš, ako slnko zosíla jeho silnú energiu smerom k tebe. Žiarivú, zlatú. Cítiš, ako sa ťa dotýka tá energia, ako by fotóny boli viditeľné, hmatateľné a nechávaš sa tým pohltiť. Nechaj sa nabiť slnečnou energiou. Môžeš si pritom povedať mantru: ja som láska, ja som sila, ja som pokoj. Ja som láska, ja som sila, ja som pokoj. Ešte chvíľu ťa nechám nabíjať sa slnkom. A potom si uvedomíš, že už je čas vrátiť sa späť k horskej lúke. A tak sa otočíš, poďakuješ a vrátiš sa cez lesnú cestičku až k svojej lúke. Zrazu si uvedomíš, že je tam o mnoho viac kvetín, že lúka celá kvitne a je viac zarastená, ale tak príjemne, než predtým. Usmeješ sa na tú lúku. Je to tvoja lúka. A dopraješ si hlboký nádych a výdych a ešte raz nádych a výdych. Teraz je už čas vrátiť sa späť k svojmu telu. A tak si vyskúšaš zahýbať prstami na rukách a na nohách. Prenesieš cit do svojho tela. Zoskenuj si, či ťa niečo bolí, či cítiš stále niekde nepokoj. A pokiaľ áno, skús tú slnečnú energiu, ktorá do teba vstúpila, preniesť na toto miesto. Dopraj si pritom hlboký nádych a výdych. A už teraz môžeš otvoriť oči, ak to tak cítiš, a pokračovať ďalej so svojím dňom. Ja ti moc ďakujem za toto meditačné cvičenie a verím, že sa budeme počuť pri nejakom ďalšom.